Ježiš v tej veľkňazskej modlitbe, ktorú čítame, alebo ktorú sme čítali teraz skoro 2 týždne pri svätých omšách, hovorí: Otče, daj, aby všetci jedno boli, ako som ja jedno v tebe a ty vo mne. A práve tá jednota uzavretím sviatosti manželstva vo vašom živote nastane. Ostanú určite na boku mnohé veci, ktoré ste boli zvyknutí robiť ako mladí, slobodní, a už budete hľadieť jeden na druhého. Budete sa starať jeden o druhého. Stanete sa tým jedným telom, tým jedným organizmom. Stanete sa tou novou bunkou spoločnosti. Tak aj my prosíme nášho nebeského Otca, aby ten duch pokoja, duch lásky, duch miernosti, duch rady, duch syny, duch nábožnosti, aby naplnil vaše srdce. Aby ste vďaka týmto darom dokázali prežiť tú ozajstnú jednotu. Ale viete, to nie je jednota len na pár dní, to je jednota vždy, do konca života. Keď som rozmýšľala nad tým, čo by som vám povedala, napadlo ma, že manželstvo je dobré ako víno. Čím viac rokov máte za sebou, tým viac sa zlepšuje a občas neho cítite aj trochu kyslosť. Ale na rozdiel od vína, manželstvo je skvelé aj počas spoločnej večere, či pozeraní seriálov a dokonca aj počas spánku na jednej posteli. Takže želám vám, aby ste si vychutnali každú kvapku radosti a dokázali zvládať aj tie kyslé momenty.